Sobrance sú mesto s chuťou vína a september v Sobranciach sa neodmysliteľne spája s tradičným vinobraneckým jarmokom. Sladký burčiak aj tento rok prilákal množstvo návštevníkov z celého regiónu. Aký bol tohtoročný sobranský jarmok? Kto získal zlaté bobule a kto vie najlepšie presovať hrozno? Ako Sobrančanom chútil burčiak? A čo nám o atmosfére jarmočných dní prezradili naši poslanci? Sledujte Sobranský magazín, špeciál venovaný Sobranskému jarmoku 2014 a dozviete sa oveľa viac. Aj tento rok Sobrance v septembri ožili bohatým kultúrnym programom vďaka tradičnému Sobranskému jarmoku. Súčasťou bohatého programu bolo aj oceňovanie najúspešnejších žiakov mesta, ktorí si priamo z rúk primátora prevzali ocenenia Zlaté bobule. Ako už býva zvykom, s jeseňou do Sobranec prichádza aj Sobranský jarmok. Ten oficiálne otvorili v piatok dopoludnia za účasti viacerých významných hostí z politického, duchovného či kultúrneho života. Naše mesto vlastne je vinohrad, je ucelený celok a v tomto našom vinohrade Sobrance je okolo 6 000 kriakov, 6 000 stromčekov viniča, ktoré postupne majú prinášať úrodu. Tých 6 000 štepov v tejto vinici má vincúra. Má človeka, ktorý sa má o tú vinicu starať, ktorý ju má okopávať, ktorý ju má chrániť a dať na vedomie: ja som dobrý vinár. Ja mám dobré štepy, ja mám štepy, ktoré robia a plodia kvalitné víno, kvalitné hrozdo. Ja som hrdý na svoj vinohrad, na svojich 6 000 štepov. Mám to šťastie, že ako primátor mesta Sobrance som hrdý na tých 6 000 štepov, na 6 000 ľudí, na 6 000 občanov nášho mesta, ktorí vo veľkej miere mi túto robotu uľahčujú. Ja som trošku detailista a strašne rád mám určité veci, keď niekto vyjde s nejakou iniciatívou. Ja myslím, že fakt najväčším prekvapením pre mňa tohto roku na jarmoku je vaše oblečenie. Ale chcem rozprávať úprimne, aj taký som bol, aj taký budem, hej. Vidno, že vy cítite s týmto mestom. I tento magazín je fakt o niečom a má úžasnú pre mňa cenu a musí mať cenu pre každého Sobrančana, každého, kto je z tohto regiónu, keď vidí náš magazín sobranecký, že sú tu ľudia, ako ste vy, a sa pýtam, čo ešte ľuďom vlastne chýba, keď som včera konštatoval, máme, chvála Bohu, región, kde nemáme búrky, záplavy, kde ľudia nie sú vyháňaní z domov kvôli dažďu, zemetraseniu a takým prírodným pohromám. Zoberme si príklad po Slovensku, po svete, jak je to všade. Zoberme si Ukrajinu vedľa, hej, vojna, bieda, chudoba. A chvála Bohu, a to je symbolika, čo vy máte, symbolika určitej hrdosti, symbolika krásna. Nezabudnime, že sme Sobrančania, nezabudnime, že k Sobranciam patrí jarmok, nezabudnime nikdy na našich predkov, nezabudnime na to, že sa máme aj veseliť, radovať. Však aj samotný historický názov mesta Sobrance je vlastne Sobranc, stretnúť sa, zísť sa, v dobrom sa stretnúť, dať si úsmev v ruku. A kvôli tomu aj samospráva tu je, aby, jak vy ste prišli dneska myšlienkou, aby aj tá samospráva stále prišla s nejakou myšlienkou a povedala len jednoducho, buď hrdý, že si stadiac, je to ťažké strašne tu žiť, buď hrdý, ctí si históriu a rozmýšľaj v budúcnosti a pomôž jeden druhému, pomôž mestu, pomôž regiónu. A jak vy ste pestro oblečená, tak je dneska moja duša, moje srdce pestro, šťastne prežívať tieto chvíle jarmoku. Jarmočný program svojim vystúpením spríjemnili žiaci základnej umeleckej školy. Po nich prišli na rad Zlaté bobule. Zlaté bobule sú ocenením najúspešnejších žiakov našich škôl. Tých každoročne počas jarmoku primátor odmení na hlavnom pódiu. A to, že ocenených žiakov nebolo málo, je len dôkazom toho, že v Sobranciach máme naozaj šikovné a talentované deti. Obľúbeným sprievodným podujatím je aj varenie slivkového lekváru, z ktorého mohol každý okoloidúci hneď aj ochutnať. Uvarili sme lekvár, lebo sme chceli ľuďom ukázať, ako sa niekedy ten slivkový lekvár varil, priblížiť ľuďom
najmä mladým, že by vedeli, že koľko je to roboty s takýmito vecami. A verte mi, varenie slivák je veľká robota. Neodmysliteľnou súčasťou jarmočných dní v Sobrancach je aj výtvarný plenér maliarov z regiónu, na ktorom prezentujú svoju umeleckú tvorbu. Sobrance sa môžu píšiť viacerými významnými výtvarníkmi. Výtvarný plenér preto na jarmoku nesmie chýbať. Krásu a cit v obrazoch zachytených farbami mohli obdivovať návštevníci Sobraniec počas celého víkendu. Milovníci farmárčenia si zaiste nenechali újsť tie najkrajšie dochované hospodárske kúsky. Poobzerať si ich mohli na výstave drobných chovateľských zvierat, ktorá bola taktiež súčasťou bohatého programu. Veľkou udalosťou bolo nepochybne otvorenie zrekonštruovaného domu kultúry. Mesiace práce dodali budove nový reprezentatívny vzhľad, taký ako si to Centrum kultúrnych podujatí zaslúži. Okrem novej strechy, okien či fasády celej budovy ho bude odteraz skrášľovať aj pestrofarebná vitráž s motívom karičky. Jej autorom je Sobrančan Ján Kováč, ktorého sme sa opýtali na to, koľko času mu príprava umeleckého skvostu zabrala. No tak práca na tej vitráži, keď to tak zhrniem, zhruba možno minimálne pol roka. Samotné skladanie je dosť náročné, pretože vlastne aj to skladanie som nerobil presne podľa návrhu, ale aj tam som ešte vymýšľal a menil. Za pochodu som vlastne menil niektoré tie sklá, alebo niektoré tvári podľa toho, jak sa mi momentálne. Čiže taký proces tvorby aj v tom priebehu vytvárania tej vitráže bol. Takže toto predĺžilo tiež aj tá náročnosť. V kráľovstve lesov, viníc a vôd taký názov má výstava fotoobrazov Mikuláša Jacečku, ktorú slávnostne otvorili počas konania Sobranského jarmoku v zrekonštruovanom Dome kultúry. Táto unikátna výstava umeleckej fotografie je premiérou výstavy fotoobrazov, ktoré autor venoval Sobranecku. Inšpiráciou sa mu stali príroda Morského oka, Beňatinského lomu či Sobranských kúpeľov. Sobrančania si ju v Dome kultúry môžu pozrieť až do 19. októbra. Aký by to bol jarmok vo Vinohradníckej oblasti, keby sa tu nepresovalo hrozno? Súťaž v presovaní hrozna sa za uplynulé roky taktiež stala tradíciou jarmočných dní v meste. A že Sobrančania majú prácu s viničom Malíčku, sa presvedčte sami. Súťaž v presovaní hrozna vyhral tým drobnochovateľov. A aká bola technika víťazného tímu? Ja môžem len povedať toľko, že mal som dobrého parťaka. Umaveli s tým veľké skúsenosti a jak sa povie, tým je tým a dali sme si taktiku a to išlo. Tak technika nie je, celý život sa človek učí a technika nie je, sa naučí život. Popoludne na jarmoku už naplno dýchalo folklórom. Na pódiu sa striedali okrem domácich súborov aj viaceré umelecké telesá z nášho regiónu. Atmosféra prekypovala dobrou náladou a spájala ľudí. Presvedčte sa teraz sami, ako jarmok hodnotili jeho návštevníci. Ja si myslím, že je to skvelé. V Sobranciach je to tradícia, ale je to skvelé. Skutočne. Počasia nám praje, mládež sa baví, všetci ľudia sa bavia. Je to skvelé. Na dnešnom jarmoku sa mi páčil program a taktiež atmosféra a stánky, čo všetko ponúkajú. Na dnešnom jarmoku sa mi páčilo vystúpenie folklórnych súborov, potom sa mi páčila výstava zvierat, páčilo sa mi ukážka tvorivej dielne. Kúpila som kúpeľné oplátky a páči sa mi ulička remesiel a takéto veci, drevené a vyrobené ručne. Najviac sa mi páčia šatriky a kolotoče. Tak určite to burčák, ten je výborný. Samozrejme je pekný aj program a ľudia naokolo. Taká pohoda je tu. Skutočne je. Sobranský jarmok má svoju tradíciu a skutočne to je na veľkej úrovni. Na Sobranskom jarmoku je vynikajúco, burčák je excelentný, musím povedať, takže je tu super proste. Výborná atmosféra. Dobre sa tu cítim, chodím sem každý rok. Ochutnali ste už burčiak? Áno, výborný je aj burčiak tento rok. Zobrali sme z každého. Aj z Horeša, aj z Tibávy, z Orechovej. A doma si ho vychutnáme, lebo to nemôžeme vypiť, lebo šoferujem. Výborná atmosféra je. Ochutnali ste už burčiak? Zatiaľ nie ešte. Vďaka tomu počasiu, aké je, tak sa bavíme vo veľkom. Vidíte, koľko tu je národa. A burčak je skutočne dobrý.
Pripraviť tak náročné podujatie, ako je Sobranský jarmok, dalo nepochybne veľa práce. U primátora mesta sme preto zisťovali, či mu z toho miestami nestúpal tlak. Proti infarktu je fajčenie. Aký má pán primátor dneska tlak? Ideálny učebnicový, 120 na 80. Hlavným atribútom Sobranského jarmoku v septembri je nepochybne burčiak, ktorý je lákadlom nielen pre domácich, ale aj pre návštevníkov z celého okolitého regiónu. S pribúdajúcim časom či pohárom tohto sladkého muštu gradovala aj dobrá nálada. A nám nedalo neopýtať sa, ako tento rok chutí jarmočný burčiak. To musí povedať zákazník, ale podľa zákazníkov vynikajúci, ako vždy, takže dúfam, že chutí. Ako vám chutí burčiak? Výborne, som spokojný. Je vynikajúci. Ochutnali sme burčiak, síce nie je tu, ale mali sme ho v robote, ale dobrý bol. Burčiak je najlepší. Burčiak je skutočne dobrý. Jednak je zdravý, jednak trošku hlavu zadúri a pritom človek má dobrú náladu, takže všetko dobré a na zdravie všetkým vám, že ste tu s nami. V našom meste nežije sa zle, ale keby burčak dávali na lekársky predpis v lekárni, tak možno by sa žilo ešte lepšie. Pozrite, dva burčáky, jedno pre mňa a druhé pre niekoho druhého. Skutočne, Sobranský jarmok je naše Sobranecko. Sobrance sú mesto s chuťou vína, bez burčiaku by to práve preto nebolo ono. Septembrový jarmok v Sobranciach, ktoré ležia v blízkosti známej vinohradníckej oblasti, majú v obľúbe nielen milovníci tohto ušľachtilého moku, ale aj tradičného burčiaku. Aj naši volení zástupcovia v samospráve sú ľudia z mäsa a kostí, preto si Sobranský jarmok ani oni nenechali újsť. My sme prítomnosť našich poslancov na jarmoku tiež využili a opýtali sa ich, ako hodnotia atmosféru a účasť tohto roku. Pán poslanec, čo hovoríte na dnešný jarmok, na atmosféru, na burčiak a na ľudí v meste? Mám rád toto mesto, našich skromných ľudí, naše skvelé vína a ako spieva skupina Elán, všetci nám môžu zavidieť. Tak atmosféra a účasť na Sobranskom jarmoku je tak ako každoročne veľmi príjemná. Schádza sa tu veľa ľudí, pozvaných hostí, ale aj hlavne verejnosti z nášho okresu a celého regiónu. Na účasť hovorím, že je to veľmi pekná, krásna, či aj pohoda, počasie a veľa ľudí. Som rád, že prišli aj hostia z Bratislavy, aj z iných. Sobranský jarmok je tradičným podujatím, na ktorom sa stretá množstvo ľudí, ktorí prichádzajú zo širokého okolia a v podstate tu stretneme kamarátov, ktorí sme niekedy nevideli celý rok. Som naozaj hrdý, že mesto Sobrance dokáže takouto akciou prilákať množstvo návštevníkov z celého okolia a je to jedna pekná, krásna akcia, zábavná, ale hlavne je to akcia, ktorá spája ľudí. Sobranský jarmok symbolicky uzatvoril jednu etapu spracovania hrozna. Vrcholí nielen sezóna pestovateľov viniča, ale aj funkčné obdobie volených zástupcov mesta. O spájaní ľudí a jednote vinice bol aj príhovor primátora. V ňom nepriamo naznačil, že je čas jeho vinici, teda Sobranciam, dožičiť nového starostlivého vincúra. Je na čase, aby do tejto vinice prišiel nový vincúr. Nič viacej vám nepoviem. Prajem vám krásny jarmok. Spýtali sme sa ho preto, akému človeku by svoju vinicu prenechal. Malo by prísť niečo nové s nejakými novými myšlienkami, s novými nápadmi. Mal by to byť človek, ktorý chce žiť pre toto mesto, ktorý je otvorený, ktorý nie je zištný, ktorý dokáže prekonať tú bariéru, že ale musí sa trošku rozdať, musí sa otvoriť, musí počúvať, ale musí aj konať rázne, že by sa odstránili tie neprajnosti, ktoré sú tu, že by novozvolení poslanci i novozvolený primátor išiel správnou cestou, že by nehľadal rovinu krátkodobú, ale rovinu dlhodobú, lebo tu človek musí vidieť, jak sa hovorí, až za roh. Ten človek musí mať cieľ nejaký, musí mať metu, to musí byť ambícia do budúcna. Je to prevedenie tých 6 000 kriákov, tých 6 000 ľudí, ktorí sú v nejakej karaváne do lepšieho sveta. A to chce to obetu hlavne, ochotu a určite aj skúsenosti manažerské. A je to úžasne krásne povolanie, náročné, ale úžasne krásne. A ja som aj povedal
poslancom predtým, aj teraz hovorím poslancom, že nie je to ľahký život, nebudú mať z toho veľa. Budú kvôli 1 metru štvorcovému, kvôli 1 áru, kvôli centu pre nájmu, hej, odsudovaní, kritizovaní, stretnutí, ale je to určitá úžasná hrdosť, že môže si povedať, áno, ja som bol poslancom a toto sme vytvorili. Ja prajem budúcemu primátorovi, budúcemu zastupiteľstvu, aby veľa takýchto krokov vykonali, aby veľakrát mohli povedať, áno, sme hrdí na svoju prácu a aby si povedali, stalo to za to. A chcem a prosím, aby konečne sa odstránila tá bariéra a zloba dvoch strán. A jedine tu som videl cestu, že ja dobrovoľne po rokoch samospráve som sa rozhodol, že uvoľním miesto, nebudem sa uchádzať o mandát primátora, nech nastúpi nová krv, nová nádej v Sobranciach a nech Sobrančania už nie sú rozdelené na dve tábory. Nech Sobrančania sa zjednotia a preto je to moje zdravé, vlastné, múdre, si dovolím povedať, rozhodnutie, že nebudem kandidovať za primátora. Aj tohtoročný jarmok v Sobranciach sa niesol znamení hudby, kultúry a folklóru. Vďaka tradičnému burčiaku má každý rok neopakovateľnú príchuť. Už teraz sa tešíme na ten budúcoročný.